Dnes si dáme virálny recept z TikToku, sú to sladké Oreo šišky, ktoré zaujímu hociakú návštevu. Zdravím všetkých, sami je Max a Monika a vítame vás na našom novom kanáli. Tento kanál sa volá Vo dvojici pri pambíci a budeme vás učiť jednoduché recepty, či už virálne, klasické alebo barzaké. Naučíme vás variť. Takže poďme na to! Tento recept je naozaj jednoduchý, budeš na ňo potrebovať iba 4 ingrediencie. Klasické Oreo keksiky, ale môžeš použiť aj nejakú fake kopiu, mascarpone, Chocapic alebo zase nejaká fejková kopia toho a práškový cukor, ktorý máme všetci doma. To neviem, či sa dá sfejkovať. Začneš Oreo keksikmi. Dobre, čo mám s nimi urobiť? Môžem ich zjesť? Nie, ja viem, že by si ich chcel zjesť, ale musíš ich dať do tohoto mixéra. Takže mám zabrať toto, áno? Áno. Zoberieš si mixér a vložíš do ňoho Oreo keksiky, pokiaľ sa ti zmestí. Ale aby sa to dobre rozmixovalo, tak nemôžeš dať úplne plno. OK, máme tam tie keksiky, môžete ich teraz vidieť, takže Jau. Ty tam máš bobík. Ne, uvoňaj to. Spálené kopy. Neskončilo to tam. Dobre, takže máme mixér. Zatvoríme asi, takto to funguje? Áno. Takto? Áno, potočíš? Dobre. Ja fakt neviem, ako toto používať a ja sa toho bojím. Dobre, toto mám stlačiť? Áno. Dobre, 3, 2, 1, poďme na to. Let's go, baby! Normálne, po prvýkrát v živote použijem mixer. Jak stačí? Málo? Detskej radosti. Presne tak. Napadr, čo vonia? To strašne dobre voní. Takto to vyzerá, takže takto to budete mať aj vy. Kámo, dobre to rozdrtilo na tú celú padrť. Výborne, Max, na to, že prvýkrát si použil mixér, naozaj ti to ide vynikajúco. Takže, dievčatá, dámy a páni, vôbec sa nebojte. Varenie, pečenie, ideálne na spájanie partnerstiev. Presne tak. Wow. Dobre. Toto si ešte lepšie rozmixoval, lebo konzistencia je ešte vláčnejšia a to preto, lebo tam bolo o mnoho menej tých keksíkov. Samozrejme, aj degustačka musí byť. No čo hovoríš? Zmenilo sa niečo na chuti Orea, keď je rozmixované? Je to trošku iné. Mňam. Dobre, vysypeme to tam. Je to tam, baby, toto už asi nebudem potrebovať. To už nebudeš potrebovať, pravda. Počúvajte, ale chceli sme vám ešte povedať jednu dosť dôležitú vec, že tento recept je podľa mňa ideálny pre decká, ale aj pre dospelákov. Oreo a Chocapic? To čo je za kombo? To je ináč fakt dobré kombo. To sú ináč moje dve najobľúbenejšie veci, ktoré mám fakt, že rád. A predstav si, že to máš k mliečku na raňajky. Takúto šišku. Teraz tam dáme jednu lyžicu mascarpone. Iba jednu lyžicu? Uvidíme, aké to bude konzistenčne. Môžeš dať aj dve, lebo je toho celkom dosť. Ja si ináč pamätám, že keď som bol malý kid, ja som bol raz v obchode a kúpil som si to mascarpone iba celé. Dal som si tam lyžicu, bolo extrémne drahé. Ja si myslel, že to bude nejaký jogurtík, nejaký vanilkový. Som si to dal a stále som to zjedol a že brr. A 3-4 € som vyhodil do koša, lebo som nevedel, ako to použiť. Takže, takú plnú úplne? Áno, plnú úplne. Dobre, už si myslel, že to tam nepôjde. Takže takto, áno? Áno, daj. 2 lyžice máme. To je všetko? Daj zatiaľ 2 lyžice, ale umyť ručky. A teraz ide tá horšia časť. Musíš to rozpracovať, vypracovať také jemné, vláčne cestičko. A to nebudem robiť mixérom? Nie, rukami. Ale ne. Aký to je pocit? To je najdivnejšia vec, ako som kedy v živote robil. Počúvaj, Max, mňa napadlo, nechceš to dať do väčšej nádoby? Jakú nádobu som dostal, s takou budem pracovať. Ty si mi takú dala. Ja som nečakala, že toľko toho vymixujeme, že toho vznikne taká masa. Dobre, tak daj mi väčšiu nádobku. Celkom good. Tu si to presýp. Aha, pomôžem ti s tým? Áno, budem rád. Mám samé černé ruky. No ja som vôbec nečakal, že budem dneska robiť takúto robotu. Ja že natočíme si videjko, že tu bude pohodičke a zrazu bang, rukami pracujem. Pracoval som rukami aj predtým. Kto by ma náhodou nepoznal. To môžeme urobiť takú veľkú šišku jednu. Gigantickú. Takúto a to zješ a máš normálny prísun kalórií na rok. Ale musíš to lepšie vymiešať. Pozri sa, máš tam stále pozostatky toho mascarpone. Prísna som, prepáč. Dobre, nevadí. Hlavne nech to je dobré, ale to budú z toho 2 šišky iba. Nebudú. Koľko? Podľa mňa urobíš tak 3 aj 4. No dobre, čo myslíš? Už to je dobre vymiesené? Ja si myslím, že hej, máme tu takúto masu a
Je to dobré. Dobre, Max, ale teraz prečo si olizuješ prsty, keď budeš opäť pracovať s tým istým cestíčkom? Lebo to budem jesť ja. A ja? Tebe to vadí? Tebe to vadí, že mám umyté ruky? Mňam! Dobre, môžeme začať teraz tvarovať šišky. Urob z toho taký ten, vieš, takú bulvičku ako keby, ako do tvaru pyramídky. Niečo takéto? Cítim sa aj keby, že sa idem toto guľovať. No, ale musíš to dotvarovať ručne. Nemôžeš to len gúľať. Však ja sa snažím, pozri sa, už to je dobré. Pyramidka? Výborne, podľa mňa toto... Vyzerá to jak cesnak. Čistý cesnačík. Dobre, jednu sem, áno. No. Dal som si teraz tieto gule, pozor na moje ruky. A čo ideme teraz dať? Čokapik? Áno, teraz dáme čokapik. Dobre, tak poďme na to. Máme tu čokapik, takže budem ho tam teraz ukladať. Mám ho ukladať na výšku alebo na šírku? Na výšku. No tak, aby to vyzeralo potom v závere, to musíš zapichovať. Čak zapichujem. Zle. Ty to musíš píchať tak, aby to píchalo. Presne tak, lebo šiška vyzerá takto. Počuj, ja už vidím, že tie šišky budú mega superské. Budú mega, ale toto budem robiť 3 hodiny. Toto je asi najťažšia robota z celého videa teraz, nie? Tak poďme to radšej zrýchliť. Poviem pravdu, toto bola naozaj že makačka, ale nejako som to zvládol a musím povedať, že to naozaj vyzerá ako šiška, že? Monika, pozri. Áno, vyzerá to úžasne. Fakt to vyzerá mega, normálne sa z toho teším, pozrite sa, ako to vyzerá. 3 takéto šišky, ktoré sú z Orea, je tam čokapik, mascarpone, no proste všetky veci, ktoré mám ja rád. A teraz čo, už to dokončíme, už to ozdobíme, že? Posledná čerešnička na torte. Čo bude? Práškový cukor. Aby tam bol ako keby taký efekt zasneženej šišky zo stromu. Výborne. Á, už ti tam padlo. Super. No, áno. Wow! Pozri sa na to, ako krásne to vyzerá ešte na tom čiernom tanieri. To vyzerá fakt dobre, ja som fakt z toho nahypený. Pozrite sa, ak vyzerajú tie šišky. Úplne, že top. Úplne, že top, mega. Toto určite vyskúšajte, je to fakt podľa mňa, že super a naozaj jednoduchý recept, že? Áno, úplne jednoduchý. Úplne, že pre aj najväčšieho laika na svete. Presne tak. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a ak si tu nový, tak nezabudni čo? Dať odber a like. A samozrejme nezabudni sledovať sociálne siete naše, ktoré teraz vybehli a určite daj odber, lebo bude tu viac takýchto videí o varení. Ahojte, čaute. Čau.